Teraz trochu z nehygienickej oblasti do farmaceutického priemyslu. Tam sme sa zaujímavo uplatnili. Máme tu zákazky už 3 roky a minulý rok sme mali veľkú zákazku, ktorá nás ako kotviaca zákazka previedla aj cez nie práve jednoduchý rok koronavírusu. Keď sa vo veľkých zariadeniach, takéto zariadenia sa stavajú všetko v drahokame, perfektný výrobný pomer, ale stále sa nachádzajú cudzie telesá, výrobné zvyšky ako triesky, čiastočne aj fólie s krytou. A keď tam potom čistíte a zrazu zistíte, že z filtračnej kaniny vychádzajú rôzne veci, tak zákazníci, ktorí kladú veľký dôraz na čistotu, povedali, že musíme vyčistiť čo najviac. A tak sme pre tohto veľkého výrobcu čistili potrubné systémy Waterfall Injection, celé čistené vody, Aquapurufection, potom plne ocolené, kyselina octová, hydroxid sodný, citrón až po samotné produktové potrubia. A tu išlo aj o inzulín a u druhého výrobcu išlo o krvnú plazmu. A tak sme boli podrobení hygienickým podmienkam, naša úprava vzduchu požiadavkám vyhovuje. A v našom pracovnom postupe sme ako jediná externá firma dokázali prejsť hygienickými auditmi, aby sme mohli pracovať v týchto výrobných zariadeniach aj počas koronavírusových časov. Bol pre nás mimoriadne výnosný a skutočne nás dobre previedol obdobím koronavírusu. Z tohto dôvodu vidíme v regulovanej oblasti farmácie a potravinárstva potrebu čistenia pred montážou v prevádzkovom priestore pred uvedením do prevádzky. Takže pred montážou jednotlivé úseky, pred tým, ako sa zložia, pred uvedením do prevádzky počas uvedenia do prevádzky. To sú hlavné nasadenia. A samozrejme, keď sú časy revízií, pri plánovaných odstávkach je logické, že sa môžu spracovať jednotlivé projektové úseky. A to sa teraz pomaly začína presadzovať, pretože si ľudia všimli, čo z toho vyplýva. A tu máme oblasť, ktorá bola určite a veľmi možná ako vo farmaceutickom, tak aj v chemickom priemysle. Máme tu, alebo ešte raz k práve spomenutému veľkému projektu, to bolo tých 8 systémov z uvedených celých potrubných systémov. Boli sme nasadení na DN 8 mm až 100 mm po pocitovú večnosť a kvôli rôznym zabudovaným častiam bolo všetko veľmi náročné. Na hornom obrázku vidíte aj stanicu Zifel, kde sa presmerovaním týchto 180 stupňových ohybov presmerujú aj čistiace kvapaliny ako lúh, voda a kyseliny. A boli sme tu nasadení od februára do októbra. Mali sme až 12 technikov denne a pracovali sme aj v popoludnejších zmenách. Všetko zdokumentované. Na ceste s 3 tímami. Všetky filtračné dlaždice a osoby tam mali vysoké hygienické nároky. Každý deň sme mali nové prívodné hadice, aby sa žiadne častice z iných splachovacích úsekov nedostali do nového úseku a prípadne nespôsobili skreslenie výsledku. Takže máme v sklade hromadu hadíc, ale dúfame, že ich v nasledujúcich rokoch využijeme aj v iných projektoch. Takže celkovo sa kládol veľký dôraz na dokumentáciu a má sa viacstupňový hodnotiaci systém. Projektový manažér z našej strany bol prítomný ako inžinier a inžinier od objednávateľa bol neustále na mieste a tiež pravidelne vedúci zabezpečenia kvality nás enormne zaťažoval, ale tiež nám priniesol veľa istoty, ktorú teraz môžeme samozrejme dobre využiť aj pri iných nasadeniach. Ďalšiu oblasť mobilného zariadenia sme pre BASF položili pomocou nášho jedinečného MCU 1001. A tu je výrobný proces, kde je približne 200 zmien produktov ročne na 12 výrobných linkách. A tu potrebné vylúčiť krížovú kontamináciu a myslím, že nás testovali v 4 pokusoch. Podarilo sa nám výrazne znížiť spotrebu vody a povedali, že potrebujú zariadenie. Potom sme mali veľký problém na stavbu zariadenia pre chemický koncern. Špecifikácie áno, odolné voči opiciam, najlenivejší nočný pracovník nesmie urobiť chybu, ktorá by nebola odhalená. A nemyslel som si, že aj tam je vôbec možné toľko zdrojov chýb, veľmi, naozaj. Takže sme vyvinuli systém, všetko sme vložili do softvéru, automatizované so všetkými možnými dotazovacími systémami. A aj tu sme mohli prispieť extrémne silným spôsobom.
Zariadenie stálo veľa peňazí, ale tým sa ušetrilo veľa vody, ktorá nemusela byť spálená, bola kontaminovaná. A zariadenie sa za pol roka amortizovalo, pretože prevádzkovateľ skutočne dokázal dosiahnuť extrémne zelenú stopu. To je pár obrazových dojmov.